Organizátori z Vavrečky pomáhali deťom z Istebného. Prostredníctvom benefičného koncertu im poskytli finančné prostriedky na zlepšenie ich života. Podujatie sa zúčastnili viaceré organizácie a inštitúcie, ako aj cezpoľní diváci. Pomoc a spolupatričnosť. Tak toto boli dva hlavné piliere benefičného koncertu, ktorý sa konal vo Vavrečke. Sme vlastne partia mladých ľudí, ktorí sa snažíme vždycky dať dokopy nejaký program a vlastne vždycky to chceme spojiť s nejakou užitočnou vecou. Chceme sem prilákať ľudí a vlastne ľudia budú môcť akýmkoľvek spôsobom počas celého dňa prispieť na tento domov v Istebnom. Vítame to, pretože sa majú vyzbierať aj nejaké peniažky, takže vlastne budú použité pre deti cez letné prázdniny. To je super. Čo sa ti tu najviac páči dnes? Všetky atrakcie, aj tie trampolíny a to nakukovacie, to super. Mne sa to veľmi páči. Najviac tie hudby a kapely. Týmto koncertom, že sa podporujú deti, je veľmi dobré, lebo budú mať aj viacej hračiek. V programe sa predstavili aj mnohé organizácie s rôznymi atrakciami. Nechýbali ani hudobné kapely, ktoré ukázali, že aj oravská mládež má talent a vysoký hudobný potenciál. Podobné podujatia svedčia o tom, že aj na Orave sú ľudia, ktorí nie je ľahostajný osud druhých. Dobrú vec prišli podporiť nielen domáci, ale aj cezpoľní diváci. Z Vavrečky pre televíziu Oravia Monika Huráková a...